Kúpili ste si akýkoľvek produkt Top Gear, tak už určite viete, čo je dnes za deň a prečo tu práve dnes stojíme. Prebieha už druhé žrebovanie súťaže Super Top Gear. Nebudeme zdržiavať a hneď začneme žrebovať a ja hneď vysvetlím aj naše podmienky, kým naša hosteska zamieša naše žrebovacie zariadenie a vyžrebuje prvého súťažiaceho. Ako minule, tak aj dnes budeme čítať len posledné trojčíslia, aby sme zachovali akúsi takú tajomnosť. A začneme od tej poslednej výhry, čo je zostava vôni Top Gear a získava to prvé číslo s koncovkou 012. Pokračujeme ďalej. Zostavu Top Gear výrobkov získava aj telefónne číslo s koncovkou 949. A posledný výherca zostavy výrobkov Top Gear je... A je to poprvýkrát mailová adresa a je to majolko@gmail.com. Pokračujeme druhou cenou, nech sa páči. A druhá cena je originálna Castro lopta. A originálnu loptu získava telefónne číslo s koncovkou 297. Ferrari tričko. Šťastným výhercom je telefónne číslo s koncovkou 050. No a teraz hlavnú výhru. Preplatenie tankovania do výšky 100 eur získava, prezradím, že je to telefónne číslo, s koncovkou 740. Takže vyžrebovaných máme. A teraz, aby sme si opäť objasnili podmienky, každý, kto sa chce zapojiť do nášho žrebovania a vyhrať tieto zaujímavé ceny, musí si zakúpiť výrobok Top Gear. Určite ste si všimli aj pri našich prezentáciách alebo aj na našej adrese www.supertopgear.sk, kde sú všetky podmienky, ako sa môžete zapojiť. A tam sú aj samozrejme aj rôzne návody, ak by ste ničomu nerozumeli. Ak chcete vedieť, kde opäť stretnete naše dievčatá, sledujte stránku www.čokdeje.sk. Ďakujeme a vidíme sa opäť v októbri. Dovidenia.